Milí diváci, vás vítam pri ďalšom videu a dnes sa pozrieme na tému, ktorá sa už nejaký ten piatok rieši na Slovensku, konkrétne v slovenskom zdravotníctve, a je to stratifikácia nemocníc. Táto stratifikácia, alebo ako ju nazvala pani ministerka, zdravá zmena, má mať za následok toho, že budú dostupnejšie nemocnice, kvalitnejšia, bezpečnejšia starostlivosť o pacientov, menej znovu operovaných pacientov, alebo tzv. Reoperácií, menej hospitalizovaných pacientov, a tým pádom by sa mali šetriť aj peniaze. Túto zmenu chcú dosiahnuť tým, že počas 2 rokov nasledujúcich nastavia určité kritériá a podľa toho, či nejaká nemocnica bude spĺňať tie kritériá, tak rozdelia nemocnice do určitých kategórií, a tie kategórie sú lokálna nemocnica, regionálna, národná a zostanú aj špecializované ústavy. Lokálna nemocnica by mala ponúkať čo najvyššiu akútnu starostlivosť, regionálna mala by to byť akási centralizácia už komplexnejšej starostlivosti, čiže viac vecí pod jednou strechou, ako sa hovorí, no a tá národná, tá by mala byť najkomplexnejšia, najlepšia a mala by tam byť poskytovaná špičková starostlivosť. Problém však nastáva v tom, že keď prebehne stratifikácia, nie v každom okrese budú nemocnice. Pani ministerka tu akože garantuje, alebo teda, že má byť nastavená časová dostupnosť tak, že autom sa dostanete do lokálnej nemocnice do 30 minút, do regionálnej do 60 a do tých národných, do tých najlepších do 120 minút. V kritériách, ktoré som spomínal, hrá veľkú rolu aj to, koľko výkonov sa na danom pracovisku spraví. Zoberme si, je tu príklad operácie brušnej dutiny. Bude to nastavené tak, že minimum by malo byť 30 operácií ročne, avšak najlepšie by bolo, kebyže je to 70 a viac operácií. Pretože dnes existujú pracoviská, kde takúto operáciu brucha spravia do roka 2 alebo 3 krát. Tým pádom je celkom jasné, že pokiaľ nejaká operácia sa vykonáva 2-3 krát alebo aj 5 krát do roka, tak tí lekári nemusia mať také zručnosti a skúsenosti s tým, ako keď sa niekde spraví 500 operácií. A takisto ani sestry nemusia byť pripravené na zvládanie možno nejakých pooperačných komplikácií na takých pracoviskách, keďže ošetrovali za rok 3 pacientov. Takže toto sa mi celkom páči, že budú tam dôležité zručnosti a teda s tým súvisí aj tá hospitalizovanosť a reoperácie, pretože môže sa tam niečo pokaziť a tým, že je reoperácia, tak zase ten človek bude musieť byť zaplatený z poisťovne, čiže ďalšie peniaze sa dávajú do tej zdravotnej starostlivosti a nemuseli by sa, kebyže sa to spraví hneď dobre. Neberte ma samozrejme zle, pretože chybička sa vloudí a môže sa to stať aj u operátorov na klinikách, kde sa vykonajú 1000 takých operácií, ale je tam oveľa menšie percento toho, že sa tam niečo pokašle alebo že tie sestry neposkytnú adekvátnu starostlivosť takú, ako by mohli. Ďalší problém však nastáva v tom, že systém, ktorý aktuálne teraz je nastavený na niekedy minulú dobu, kedy bolo oveľa menej ľudí a tým pádom boli stavané aj nemocnice a lôžka boli tak, že aby sa tam tí ľudia pomestili. Teraz je veľká migrácia, ľudia sa sťahujú z menších miest do väčších za prácou, tým pádom tam majú lekárov a keď sa niečo stane, tak sú hospitalizovaní v určitej nemocnici. Čiže môže sa veľmi rýchlo stať, že nebudú nemocnice pripravené na takú kapacitu ľudí, tým ešte naviac, že sa pozatvárajú niektoré oddelenia alebo nemocnice a tí ľudia budú musieť cestovať dlhší čas do inej nemocnice, takže uvidíme, že či to bude mať ten efekt, aký by to malo mať, a ak sa možno pýtate, že koľko to ušetrí peňazí, tak ako som sa dočítal, tak priamo to neušetrí nič, ale z toho dlhodobého hľadiska tam bude šetrenie, pretože nakoľko sa znížia reoperácie pacientov, tým pádom sa budú šetriť peniaze na tých pacientov, že sa nebudú musieť vlievať peniaze znovu do reoperácií, do instrumentária, ktoré sa používa pri tých operáciách, a tým pádom nastane trošku k šetreniu peňazí. Zatiaľ ešte stále cez parlament neprešla táto stratifikácia, stále proste je tam, že niektorí to podporia, niektorí nie, ale to v parlamente bude asi vždy. Ale ak by to prešlo, tak tie kritériá, ktoré budú stanovené, tak budúci rok budú musieť tie nemocnice, ktoré ostanú, tak splniť na 50% a v roku 2021 budú musieť na 100% splniť všetky kritériá, ktoré sú nastavené. Ja verím, že sa vám trošku približil tento pojem, čo je to stratifikácia, aj keď nedá sa to všetko obsiahnuť v jednom videu, pretože tá stratifikácia je obrovský balík vecí, ktoré by sa mali meniť, je tam veľa otáznikov, bude to dobré, nebude to dobré, koľko to bude stať, ako to bude fungovať, uvidíme, keď to prejde, že aký to bude mať dopad, ale verím, že aspoň niečo ste si odniesli z tohto videa, že ste to lepšie pochopili, tak v skratke, že ide o to rozdelenie nemocníc, to skvalitnenie tej starostlivosti, a ďakujem, že ste dopozerali toto video, tu budú ďalšie moje videá, takže kľudne na to kliknite.
dole v popise bude môj Instagram. Ďakujem za všetku vašu podporu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.